Čau, ja som Rebit, toto sú tipy od Rebita a toto je video, v ktorom sa budem venovať ochrannej známke, či už na názov alebo na logo. Akože najväčší zmysel to má určite na obe. Takže ak si vytvárate firmu alebo budujete firmu, nezabúdajte na to, že ochranná známka je dôležitá. V tomto videu vám v 3 bodoch vysvetlím, že čo je ochranná známka, prečo ju potrebuješ a ako ju získaš. Pretože aktuálne stále prebieha finančný voucher od Európskej únie, ktorá vám preplatí až 75% z nákladov na ochrannú známku. To znamená, že ochranná známka ťa stojí 900 € na 10 rokov pre celú Európsku úniu a Európska únia ti z toho vratí 75%, čo je super deal. Tie vouchere dávajú viac menej každému, kto si o to zažiada, ak splňate nejaký limit, myslím, že to je cez nejaké milióny obratu, takže ak nie ste úplne veľká firma, ale myslím, že aj tam sa to dá, tak máte veľmi veľkú šancu, že ten voucher na tú ochrannú známku získate. Takže v prvom kroku, čo je ochranná známka? Ochranná známka chráni, uvediem príklad, napríklad váš názov. Ak má vaša firma alebo značka nejaký názov, ktorý si chcete chrániť a je múdre si ho chrániť, pretože tým pádom máte názov, na ktorý vám nikto nemôže siahnuť. Hej, príklad, ak by ste podnikali 10 rokov s nejakým názvom, ktorý si nechránite a príde niekto v rámci Európskej únie, ktorý si ten názov zaregistruje, tak on vás môže o ten názov obrať a nezáleží na tom, že ho používate 10 rokov. Proste on má na to ochrannú známku, on má na to právo, vy na to nemáte nič, nemôžete to používať ani keď to používate 10 rokov. Takže jedna vec je chrániť si ten názov, aby vás o neho nikto neobral. To je veľmi dôležité. Druhá vec, prečo tú ochrannú známku potrebuješ, je to, že myslím si, že každý by chcel na jeseň života svoju firmu možno predať alebo môže ju podediť nejaký syn, dcéra. To znamená, že vtedy tá firma má ešte väčšiu hodnotu, ak máte napríklad názov registrovaný ochrannú známku, tak tá hodnota firmy je určite vyššia. Takže to máme ďalší bod, prečo sa vám to určite oplatí riešiť. Ďalší bod, prečo by ste tú ochrannú známku mali mať alebo minimálne sa o ňu mali zaujímať, je to, že ak si vytvárate nový názov a na to veľa ľudí zabúda, ktorí si ten názov chcú vytvoriť sami, je to, že oni si nepozerajú tú databázu európsku tých ochranných známok. A čo sa stane? Vy si vytvoríte nejaký názov, veľmi sa vám páči, kúpite si doménu, lebo máte SK doménu voľnú a začnete s týmto názvom podnikať, ale nepreverili ste si tie databázy a trafili ste názov nejakej firmy, ktorá možno robí rovnakú vec, čo vy a má na to ochrannú známku. To znamená, že oni keď vás zaregistrujú, všimnú si, že vy vystupujete niekde na Slovensku s ich názvom, tak vás môžu veľmi rýchlo zrušiť, sú tam nechutné pokuty a môžete opäť stratiť názov, niečo, čo budujete, môžete to akože veľmi rýchlo stratiť. Takže to je veľmi dôležité myslieť na tieto hrozby, ktoré sa dejú a dejú sa pravidelne. Takže musíte si chrániť to, čo si budujete. To si myslím, že naozaj za to stojí. A navyše teraz, keď môžete mať voucher preplatený na 75%, sa to určite oplatí. Chránite sa aj pred tým, že nevytvoríte názov, ktorý už niekto používa, mohol by vás dostať do problémov a žalovať vás a podobne. A takisto zvyšujete hodnotu svojej značky alebo svojej firmy. A teraz sa asi pýtate, že ako ju získam. Akože v princípe je to veľmi jednoduché. Ja vám tu narobím aj screenshoty a v komentároch vám nechám linky, aby ste to celé mali úplne najjednoduchšie. A v princípe Európska únia teraz rozdáva tie vouchere. To znamená, že keď to zažiadate s najväčšou pravdepodobnosťou ho získate. Mne sa tento rok podarilo takisto si uchmatnúť jeden voucher, vyplnil som žiadosť, odoslal a to som minulý rok žiadal taktiež o jeden voucher, ten mi bol pridelený a rovnako aj tento rok mi bol pridelený. Takže úplne prvé, čo musíte urobiť, je, že sa prihlásite, respektíve zaregistrujete na stránku euipo.europa.eu. Tam si vytvoríte svoj profil, zaregistrujete si tam svoju firmu, na ktorú to chcete žiadať a keď budete mať tieto veci vyplnené, zaregistrované, potom ten postup je zase veľmi jednoduchý. Už máte zaregistrovanú firmu v EUIPO a teraz potrebujete vlastne požiadať o ten voucher. Hej, to znamená, že princíp a tá logika toho vouchera funguje takto, že nesmiete tento postup nejako si popliesť, lebo vám ten grant neschvália alebo nepreplatia, respektíve voucher. Takže si najprv urobíte tú registráciu, potom si požiadate o voucher. Ak vám príde informácia, že voucher ste získali, potom si požiadate o registráciu ochrannej známky, ktorú zaplatíte
A keď to budete mať uhradené, tak ten doklad o tej úhrade, o tom, že ste poslali tú ochrannú známku na tú registráciu, budete žiadať spolu s tým voucherom na preplatenie. A oni vám spätne pošlú tých 75% späť. Takže späť k tomu návodu. Ste registrovaní už na euipo.europa.eu. Teraz si otvoríte vlastne link, ktorý vám nechám v popise, alebo ho vidíte aj tu. A tam vlastne, keď si pozriete tento screenshot, ktorý vám takisto chcem zobraziť, tak tam vidíte, že v rámci menu si ten voucher viete veľmi jednoducho nájsť. Ten si opäť vyplníte, dáte tam tú svoju firmu, ak si to celé vyklikáte so svojou firmou, dáte to odoslať a pokračujete ďalej v rámci toho formulára, je to štandardný formulár. No a ak si to odošlete, tak tým pádom voucher máte akože odoslaný a teraz vám zostáva už len čakať. To znamená, že čakáte na informáciu z úradu, ktorý vám príde. Ja typujem, že to je 2 a 3 alebo maximálne 4 týždne. Mne to štandardne vždy prišlo po 3 týždňoch späť. A tam vám príde vlastne odpoveď, že či vám bol grant, ten voucher pridelený alebo nie. A ak vám bol voucher pridelený, potom sa vrátite zase na stránku euipo.europa.eu. Tu si vyklikáte už žiadosť o registráciu ochrannej známky. Tam si to musíte vybrať podľa toho, čo si chcete registrovať. Či to bude vizuálna ochranná známka, napríklad na logo, alebo to bude textová ochranná známka na názov. Ja vám opäť nechám screenshoty a takisto aj na môj blog prelink, kde bude vlastne to celé nejakým spôsobom spísané, aby ste vedeli, že ktorú žiadosť máte odoslať, ak žiadate napríklad o registráciu ochrannej známky pre logo, alebo keď si žiadate ochrannú známku pre názov svojej firmy alebo značky. Takže keď si toto vyberiete, opäť vyplníte nejakú žiadosť, vyplníte vlastne, ak ide o logo, musíte tam nahrať aj textovú alebo obrázkovú vizuálny náhľad toho loga, takže si ho vytvoríte vlastne ako obrázok, vložíte ho do tej žiadosti. Ak ide o názov, tak si ten názov tam vlastne len vypíšete. A čo je dôležité, na čo nesmiete zabudnúť v tých žiadostiach, je vybrať si triedu, v ktorej podnikáte. Volá sa to klás alebo trieda. Jedna trieda je spoplatnená 50 eur. To znamená, že tá ochranná známka stojí 850 eur plus 50 eur je za jednu tú triedu alebo klasu, v ktorej podnikáte, tú kategóriu, ktorú si tam vyberiete. Takže tých 50 eur stojí jedna trieda alebo jedna klasa, v ktorej podnikáte a ktorú si vyberiete. Ak by ste potrebovali viacero tried, lebo máte nejaký širší záber podnikania, tak každá tá trieda alebo klasa, kategória stojí plus 50 eur, takže nie je to nič hrozné. To znamená, že ak vám stačí jedna trieda podnikania, tak si ju tam vlastne vykliknete. Ak neviete, do akej klasifikácie triedy sa radí vaše podnikanie, veľmi jednoduché to máte, ak sa opýtate nejaké umelej inteligencie, nejakého chata, možno GPT, Gemini, čokoľvek, opýtajte sa, on vám vie veľmi rýchlo poradiť a na základe toho si tú triedu tam zadefinujete. Len si dajte na to pozor, overte si to, či naozaj vám táto trieda sedí, či spĺňa to, v čom vy podnikáte. To si teda vyklikáte a myslím si, že tam už nie sú nejaké také nástrahy. Samozrejme údaje svoje a tieto veci musíte si dať na to pozor a vyklikať to naozaj správne. Ak máte túto žiadosť celú vyplnenú, dáte ju odoslať, vyzve vás to na platbu. Ak máte jednu triedu, jednu klasifikáciu, tak vám to vyjde na 900 eur. To si vlastne uhradíte, to sa vôbec nebojte, že to musíte uhradzať vopred. Vyplatíte to celé, tých 900 eur a dáte to odoslať. Ak tento proces budete mať za sebou, mám tu voucher odoslaný, mám už aj žiadosť o ochrannú známku, voucher máte prijatý a schválený a posielate si tú ochrannú známku, už registráciu tej ochrannej známky, tak potom už, ak ju odošlete, tak v tom treťom bode vlastne vy posielate žiadosť na preplatenie toho vouchera. Hej, takže vy tam už len zoberiete ten voucher, opäť vám nechám screenshot, že kde si máte kliknúť, ten voucher vlastne odošlete, tam bude vás to pýtať nejaký údaj z tej ochrannej známky alebo údaj o platbe, ktorý ste realizovali za tú ochrannú známku a to pošlete na preplatenie. Takže opäť budete čakať nejaký týždeň, 2, 3, kým sa tá žiadosť spracuje a keď ju spracujú, získate naspäť odpoveď, že vám bol grant alebo ten voucher preplatený a na účet späť, z ktorého ste platili tú ochrannú známku, vám vrátia, myslím, že to vychádza nejakých 675 eur.
maximálna výška toho preplateného vouchera môže byť do 700 eur. Hej, takže, ale pre vás, ak máte jednu triedu podnikania, jednu klasu, tak vám to vychádza na 900 eur, z toho vám preplatia tých 75% a vo finále to máte za nejakých 220 eur a je to ochranná známka, ktorá platí v celej Európskej únii a na 10 rokov. Takže myslím si, že ten deal je veľmi dobrý a že stojí tá investícia tých 220 eur a ten váš čas za to, aby ste si tú ochrannú známku minimálne na ten názov, lebo to je najcitlivejšia vec celej značky, názov, aby ste si ho minimálne ten chránili. Pretože v rámci firmy, keď firma rastie a povedzme, že žije 100 rokov, tak čo vám v tej firme vydrží 100 rokov? Logo môžete redizajnovať, koľkokrát budete potrebovať farby, dizajny, produkt, ktorý robíte a dokonca manažerov, všetkých ľudí, riaditeľov, všetko môžete zmeniť, ale jedna vec, ktorú nezmeníte a ktorá môže fungovať aj 100 rokov, aj 200, ako napríklad Colgate, tak je ten názov. Takže to je vec, ktorú si chránite a využite možnosti, ak vám dáva Európska únia 75% na preplatenie tejto ochrannej známky, tak to rozhodne využite. A ja vám držím palce, ak by ste si nevedeli dať rady a potrebovali by ste pomôcť, pokojne nás kontaktujte v rabbitstudio.sk a my vám veľmi radi pomôžeme. Sledujte tipy od Rebita a budujte silnú značku.